up, he's down. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Cash drop on the way. Payday, gents. Perdi tiempo, ¿eh? Ďalší sú opatrení. Down. No, I'm playing. Záchodu. Dobre. Kde je? Prej to bol tam. Dobre. Team boy. Tuto je potvora. Vľavo, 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 vľavo. Pred nami vľavo. Tam sú fajty. Poďme, poďme si od trpta. Jedu tlačí. Voleží. Ukrajinec, máš mi mohol ide do tých čierky. Kde to rušil? Pri tom balóne je rovno. Alebo nie, na útese. Je tam. Jo. Neviem, čo za to stalo. Ty by si tu obehol? 28 metrov. Sanchez, poznať, kde? Sanchez, 28 metrov, čo myslíš? Hej. Tu kde? Háka lúk, cemena. Mám ho, partuj. Dobre. Toto nás ktorý ma vyžiel. Tam nás ono bol ďalší, pozor. Nemajú vec. Sniper. Poď Hakalu, ideme tam. Skús ho pingnúť, ak ho uvidíš. Ja mám stun, ak tak. Hej. Ty, tu je. Kde? Kde? Aha. Jedna chodu. Odkedy to hodí. O, odkrytka. A nerobí. Odkrytka za zóny nám pôjdu. Hej. Sniper. Od oranžovej. Ale. Hakalu. Krieš ma? Stay alert.
Hej, poďme preč. Poďme. Lebo oni sú pod nami, aha, idú. Tu. I'm moving. Jeden down, mŕtvy. A jeden je v tom dome. Moving up. Máš tam tu, mŕtvy. A nie sú. Ja som išiel, ktorý? Ten pred nami? Tu? Yeah. Jeden je vľavo. No vľavo, teda, tak kde je. Yeah. No modrý. Už som mal zbranie celkom normálne. Tu je, vzadu. Je tu košík hodili. Hej. Nie, už je tu hodnú chvíľu. Reload, niekoho. Lety. To by sme to trošku mohli. Ale. Bomba, bacha. Vlastne ešte, aby nám nešli od powerplantu, od mody. Oddelený ho. Zdám ho! Tomto jeden, tu je v dome. To nič, ja mám reverse, len hlavné veci. Vyskutili? Hlavnú ty je? Hej. Kde je ten precision? Púšťaj ten precision, čo to mal. Koho má? Padak 13. Padak. Padak. Tu je dnes v tom dome. Mrtvý. Jaká? Strike. Otočil tam palba po mne. Kde bežali? Razovali. Za mnou! Pokor. Aha. Ďalší tým odkontra. Ktorého máš? Na zelenom je ešte jeden, na streche. Mám ho. Košik. Tu nás sú. Za tým plotom. Kúpili jedného. Tam je ďalší.
Dobre, tu nám máme celý tým na modré. Kúpime jeden prestíž na gaď, dáme prachy do kopy, ale... Hej. Nie, nehovor. Kam sa presunieme teraz ako? Áno. Ale dory tu. No, tým prdeli. Tu je jeden pilotál, ktorý rýchlo, rýchlo hakalo pred tebou, je na hit. Dobre, môžeš rýchlo? Nie, nie, nie. Hej, hej, hej. Asi, či nie. Ešte raz, ak by sa takomu dalo za... Dobre, zdrhajte.